Súťaž pečení, ktorá pobláznila Slovensko. Začnite piecť teraz. Show Pečie celé Slovensko hľadá do svojej druhej série amatérske pekárky, pekárov, cukrárky, cukrárov a všetkých tých, ktorí chcú predviesť svoje umenie. Ak je pečenie tvojou láskou a nebojíš sa to ukázať, ani keď ide do tunela. Horí ti tam niečo. Prihlás sa na stránke pecie celé Slovensko.sk a upeč si svoj sen.